priatelia. Vlado Maršala, Attila Pozolník. V tom prvom rade, top favoriti, ale určite aj Valo. Vlado Maršala ide na vnútornej dráhe, drží si prvú priečku a vyzerá to, že tá prvou zákrutou bude prvý. Je to veľká tlačenica. A opäť náraz na betón, ktorý 3 autá zastavil. Ale Miro Valo je už na 3. mieste z druhého radu, priatelia, tak tam môžeme očakávať stíhačku. Pokiaľ z toho Mira Vala všetko vydrží, tak Miro Valo ešte nepovedal určite posledné slovo. Vlado Maršala v čele. Na 3. mieste tam máme žltú vlajku, pretože jeden z Kôpkov to nám tam Lukáš Kôpka tam stojí bezradne. Miro Valo je už na 2. mieste. Až teraz prechádza cieľom, ale zatiaľ naďalej Vlado Maršala a Miro Valo ide na druhú priečku. Miro Valo ide na druhú priečku, ale bol tam trošku vysoký. To teda dvojhybridový jazdí. Je už na 3. mieste opäť dvojka. Martin Tokár, zatiaľ štvrté miesto pre Martina. Určite veľká spokojnosť pre Martina, ktorý je v týchto chvíľach na 4. mieste. Čele Vlado Maršala a Tak, týmto pánom Miro Valo je odstavený z boja o stupne víťazov definitívne. Pozor na Jesko Koľko má defekt na pravej strednej, ale Attila Pozolník má defekt na pravej strednej. Práve predné koleso nevydržalo záťaž finálovej jazdy. Vlado Maršala ide momentálne na prvej priečke. Vlado Maršala veľmi s veľkým prehľadom v čele tejto finálovej jazdy. Žlté vlajke máme už od cieľovej A je tu šakovnica, Vlado Maršala sa stáva víťazom divízie A1. ale na druhé miesto bude oslavovať Martin Tokár. A tretie miesto Martin Krajčí. Martin Krajčí teda na tretej priečke. Martin Tokár druhý a Vlado Maršala. Tu je Miro Valo s dosť obúchaným Fiatom Bravo. No tak, ako sme si sľubovali, finále najobsadenejšej kategórie.